Tomáš Kamenár je masochista. Ako inak si mám vysvetliť, že si každé ráno ľahne ako taký fakír na podložku plnú ostrých hrotov a pritom krváca. A dokonca k tomu prinútil aj svoje okolie. Dievčatá! Počúvajte, neprišiel som sem, aby som sa díval na vaše rytky. Pri rozhovore o najnovšej úlohe Evalda Šnicla v seriáli Nový život ma Tomáš šokoval, čo robí doma každé ráno. Ja mám takú... To je také akože plachta a tam sú samé také klinčeky na tom, ako taká indická táto. Na to si láhnem a to ma trošku uvoľňuje, aby som potom mal energiu na celý deň. A pracujem jak kôň, takže tú dobrú energiu potrebujem. Nebudem vám klamať, naozaj som zostala v šoku. Je to ako presúra. A každý fyzioterapeut teraz povie, že poznám, mám to. Úžasná vec naozaj. Ostré ihly na holom tele, veď to musí bolieť. Ale bolí, ale život niekedy tiež bolí a je to dobré. Čo sa ti zlepšilo napríklad? Daj nám nejaký tip. Ako dlho na tom ležíš? Ja tam niekedy aj zaspím na tom a potom stanem a moja manželka sa díva na mňa a hovorí, že kurive, ty krvácaš vzadu. Že ako tomu hovoríme po slovensky, že ty si fakír. Áno, fakír, áno, presne tak. Také niečo. Ale vidíš, že skade to je, čak to už je, neviem koľko tisíc rokov sa to robí a je to naozaj zdravé. A viete, čo je najzaujímavejšie? Tomášovi tento zázrak aj pomáha. A tak si toto fakírstvo začínajú pomaly osvojovať aj herecké hviezdy a členovia štábu zo seriálu Nový život. Kto ti poradil takúto vec? Ja som to našiel na internete a teraz aj Helenka prišla sem a sa ma pýtala cez Instagram, že počúva, ako sa to volalo? Aj v týmu napríklad maskérky a tak, už som im to všetkým kúpil a aj kameraman jeden, Vlado, používa to. Erika Barkolová, Televízia Joj. Ak chcete, kľudne sa nechajte inšpirovať a zo sveta showbiznisu je to pre dnes všetko.